Fanfári a poludnejšie zvony z veže Prešovskej konkatedrály svätého Mikuláša odštartovali poslednú akciu najväčšieho stretnutia katolíckej mládeže na Slovensku, rozlúčkovú omšu pod holým nebom. Hlavnou témou štvrdňového stretnutia bola odvaha. Prelínala sa v katechézach či prednáškach, ale aj v skutkoch mladých. Títo mladí ľudia nepotrebovali ani drogy, ani alkohol, ani sex. Jednoducho títo mladí ľudia potrebujú Krista a tešia sa. Akcia z pohľadu organizátorov dopadla veľmi úspešne. Všetko, čo vyskočilo, drobnejšie chyby sme operatívne poriešili. Išlo hlavne o intenzívnejší pitný režim. Od štvrtka sa teploty pohybovali na 30 stupňami Celzia. V rámci popoludnia angažovanosti v piatok účastníci vyčistili desiatky kilometrov chodníkov, natreli stovky metrov zábradlia a detských atrakcií. Na skrášlení ihriska na najväčšom sídlisku Sekčov pracovalo viac ako 20 mladých účastníkov. 6000 pracovných hodín, ktoré tu na odovzdávajú mladí pre Prešov. Mladí v Prešove pre rodiny v núdzi vyzbierali aj 2500 školských pomôcok. Som spoznal množstvo ľudí, získal som nové kontakty. Určite by sa toto rada zopakovala. Troška ťažké. Boli horúčavám, robila som zoravy, takže som nezvyknutý na horúčavy. Prešovský metropolita Jan Babiak mladých vyzval na odvahu i užitočnosť aj mimo chrámov či farností. Treba ísť aj do tej politiky, pretože politika je verejná. Svätý Otec nás k tomu vyzýva a nemôžeme stať bokom. Predseda konferencie biskupov Slovenska Stanislav Zvolenský potvrdil, že stretnutia mladých by mali pokračovať aj v budúcnosti. Diana Murdziková, RTVS.